Milé tanečnice, srdečne vás vítam pri mini lekciách orientálneho tanca, ktoré som pre vás pripravila. Moje meno je Lucia, ale pri orientálnom tanci už roky používam pseudonym Kalila, pod ktorým ma môžete nájsť aj na internete. V tomto úvodnom videu sa budeme venovať základnému postaveniu a základnej tanečnej póze, z ktorých často vychádzame pri ostatných prvkoch orientálneho tanca. Základný postoj alebo základné postavenie v orientálnom tanci vyzerá nasledovne. Nohy máme mierne od seba, maximálne na šírku bokov. Kolená sú mäkké, teda nemáme ich prepnuté. Panva je v neutrálnom postavení, to znamená, že zadoček nemáme vystrčený dozadu a uvoľnené brúško, ale ani nepretláčame panvu dopredu. V neutrálnom postavení máme aktivované brušné svaly a máme prirodzenú lordózu v krížovej oblasti. Hrudník otvoríme, prsia idú hore, plecia dole a dozadu, brada na pravý uhol a ruky máme po stranách. Ešte raz, nohy mierne od seba, mäkké kolena, neutrálna panva, hrudník otvorený, plecia dole a dozadu, brada a ruky. Pri orientálnom tanci používame rôzne tanečné pózy. Tá základná je, keď máme nohu opretú o špičku. Vychádzame zo základného postavenia. Jedna noha sa oprie o špičku alebo pološpičku. Stehná tlačíme k sebe. Stojná noha je mäkká, panva je v neutrálnom postavení. Hrudník otvorený, prsia hore, plecia dole, brada pravý uhol, ruky sú na vodičke. Respektíve máme ruky v rôznych tanečných pózach, ktoré sa potom postupne v tanci obmieňajú.